unavený, tak určite by tam šiel jeho náhradník, ale zatiaľ sa cíti v pohode, takže chytá ďalej. Skôr by ma možno zaujímalo, ako sa cítia jeho brankársky kolegovia, ale to sa možno dozvieme neskôr. Začal sa zápas medzi Dánskom a Josi. Gorca Kuku nedostala Fiala, to môže využiť polosne s Ičierom. Švajčiari idú rýchlo do vedenia. Bude určite útočiť aj na polosne najlepšieho strelca celého šampionátu. Aktuálne mu zdatne sekundu. A jemne posunú Puk do útočného pásma. A dobrá práca Josiho. Josi sa dostáva do príležitosti. Roman Josi nádherne 2-0. Fantastický Roman Josi nielen na tomto šampionáte, ale aj v celé... Ale Niko Hišier našiel Ambila krásne na Fialu. 3-0. Hišier sa teraz môže vydať dopredu medzi dvoch dánskych brániacich hráčov. Hišier stále s Pukom. Ešte to chcel naservírovať Fialovi, ktorý predsa len dáva gól. Nádherná práca Švajčiarov. Prezieť, pretože hra pokračuje ďalej. A vyše katastrofálna rozohrávka Dánov. Simeon pre Centelera. 5-0. Russell. Prenieká Olesenovi veľmi ťažký fúk a Türkau to môže využiť. Calvin Türkau 6-0. Ale vo švajčiarskom podaní. Teraz sú Švajčiari opäť nasťahovaní v pásme. Berči 7-0. Spoluhráči nezareagovali, takže fúk už mimo útočného pásma Švajčiarov, ale rýchlo je späť. Berčiho strela, Seldrupový fúk vypadol a dorážka Šervího 8-0. Ešte to Dáni skúsia smerom dopredu. Schultz to môže dosiahnuť stromom. Krásna dánska kombinácia. Giannoni zasahuje. Tak teraz Giannoni mu musel padnúť obrovský kameň zo srdca, že zvládol ten posledný zákrok a udržal si čisté konto.